Chlorid do sodného vode, nech sa páči. Nalej si vodu do kaničky. Dneska máš to patričky. Daj tam mať dve lyžičky. Ešte. To bude veľa. Ešte daj. Dobre. Rozpusti. Ona by mala robiť v labarke, nie sa to otvorí. Takže rozpúšťať teraz. Zati tam prestaň. Nasýtený, pretože tá sol sa v tej vode rozpustila, ešte tam pridaj soli. Zdaš ako ten klinikast. Zajdeš ako už. Počúvajte ma, ale všetko bude na kamere zaznamenané a prosím vás, vaši rodičov, ak si správate na ľudí. To je všetko počuť. Nitroglycerín. Takže tuto na spodu vidíte, že sol v podstate v tom roztoku sa už nerozpúšťa, čiže roztok je v tomto prípade nasytený. Čiže keď sa prestane sol rozpúšťať a usadí sa takto na dne kadičky,